Som Jozef Maximilián Pecval. Narodil som sa v Spišskej Belej. Už od detstva ma fascinovali matematika a fyzika a preto som sa rozhodol zasvetiť svoj život týmto vedám. Základné vzdelanie som získal v Kežmarku, gymnázium som navštevoval v Podolínci a Levoči, no stredoškolské štúdium som ukončil v Košiciach. Neskôr som začal študovať na Kráľovskej univerzite v Pešti a venoval som sa nielen filozofii, ale aj inžinierským vedám. Dostal som pozvanie prednášať matematiku na Viedenskej univerzite, kde som pôsobil ďalších 40 rokov. Mojou vášňou bola optika a matematické výpočty, ktoré ma nakoniec priviedli k vynálezu fotografického objektívu. V roku 1840 som skonštruoval objektív, ktorý vďaka presným výpočtom umožnil dramaticky skrátiť expozičný čas pri fotografovaní. Predtým trvala expozícia aj 30 minút, no môj objektív tento čas znížil na menej ako 1 minútu. Nielen optika, ale aj akustika, balistika a mechanika ma zaujímali. Vypracoval som projekty osvetľovacích zariadení, reflektorov, mikroskopov a ďalekohľadov. Moje úspechy mi priniesli množstvo ocenení, vrátane členstva vo viacerých akadémiách vied. Môj vynález objektívu navždy zmenil svet fotografie a optiky.